prejdem na Flaskovú implementáciu. Tuto ja to používam trošku inak, ak sa zvykne. Vlastne celá aplikácia je postavená na hexagonálnej architektúre, kde aplikácia je rozdelená na dve časti, na vnútro a vonkajšok. Vnútro je to, čo ja programujem, čiže či mám totálnu kontrolu, viem si to meniť, ak potrebujem. A s aplikáciou a potom vlastne ten vonkajšok, čo tu je zelený, tvoria porty, respektíve adaptéry. Čiže všetko, čo je mimo aplikácie, napríklad nejaké HTTP volania alebo webové služby alebo niečo, spracúvajú tieto služby, tieto requesty, premenia ich na volanie aplikácie a volajú potom APIčko tejto aplikácie. Potom uvidíme. Čiže vlastne tieto adaptéry sú potom prichádzajúce, to sú tieto HTTP, a adaptéry sú potom aj odchádzajúce, to sú repozitáre. Čiže vlastne týmto ja oddelujem aplikáciu od databázy. Čiže keď testujem niečo, tak do servisy si nainjektujem môj nejaký mokovaný repozitár, ktorý mi simuluje databázu a potom nad ním píšem nad tou servisou píšem ten test. Čiže tá aplikácia má potom nejaký okraj, to APIčko, ktoré tvoria aplikačné servisy. V tomto prípade event service. A v tých servisoch sa potom používajú doménové objekty, čiže doménové objekty a doménové servisy, ktoré robia niečo s objektami. Čiže klient aplikácie vidí iba tie aplikačné servisy. Asi lepšie bude, keď to ukážem v kóde. Čiže napríklad túto aplikáciu som začal robiť tak, že najprv som si urobil všetky tie servisy a až keď som mal celú aplikačnú logiku urobenú, tak až potom som začal nad tým lepiť Flaskové view. Čiže začal som najprv event servisom, kde bola metóda na listovanie eventov. A to je jednoduchá vec, že vlastne všetky eventy si potrebujeme vyťahnuť iba z nejakého repozitára. S tým, že user si tam posielame kvôli tomu, aby nám označil, či user ide na tento event alebo nejde na tento event. A potom druhý use case, čo sa implementuje, je návšteva eventu userov. To je v tomto attendance servise. A v tomto prípade sa to volá s parametrami event ID a user email. Áno. Anotácia servis spôsobí čo? Anotácia servis robí transakciu. Čiže na začiatku volania mi spustí transakciu a na konci ju commitne alebo rollbackne podľa exception. Nie, to som si ja urobil. Čiže vlastne tieto servisy robia aj transakčnú hranicu, čiže vždy, keď ja zavolám nejakú servisu, tak komplet celé volanie tejto servisy ide v jednej transakcii, čiže keď v jednom viewe zavolám dve servisy, tak mám dve transakcie. Neviem. Keď ich chcem mať v jednej transakcii, tak si urobím službu, ktorá mi to urobí v jednom kroku. Čiže, aby to sa neskladalo tak, hej. A potom ešte, že prečo musia byť tie počiarníky všade, že počiarník ešte nemôžeme. To je taká... Podtržítko iný je konštruktor v Pythone. A v Pythone je taká konvencia, že privátne fieldy sa robia s podtržítkom. To tak sa volá konštruktor, to je. To sú tie špeciálne metódy, že podtržítko.
Čiže toto sú servisy. Tie servisy potom ja si skladám do jedného objektu, ktorý tvorí celú aplikáciu. A mám tam potom, že event service, attendance service. Čiže keď chcem ovládať aplikáciu napríklad z command lineu, tak si otvorím ten pythonovský shell a iba zavolám nejakú, že app.attendance service, urob niečo, čiže tak si viem simulovať presne to isté, čo robí Vue. Cache property ideš tu ráno? Ako? Cache property ideš tu ráno? No, to je z jednej knižnice. To robí iba to, že že vlastne normálne by to bola funkcia, že pri každom volaní by sa vrátila nová inštancia niečoho a toto urobí to, že vlastne tá, čo sa vráti, tak sa zakešuje, čiže tým mi vznikne, týmto robím dependency injection, čiže vznikne mi nejaký taký register a sa to tam pointu. Ako? To sa nedá invalidovať, to ti vzniknú proste objekty. Toto ti netreba, lebo to sú servisy singletonové, čiže ty nepotrebuješ invalidovať, tam nie je žiaden stav. Hej. No, Python je bezstredový veľmi. A je to aj tak bezstavové, čiže a vlastne celá logika potom z tých servisov, toto sú vlastne len interfejsy pre usera, pre klienta. A väčšina logiky potom ide do tých doménových tried alebo doménových servisov kvôli znovu používaniu. Čiže toto sú servisy. Tu je potom model. Ja používam čisté triedy. Nič tam není také zvláštne, ktoré si potom mapujem ORM-kom SQL Alchemy, ktoré je schopné toto tu namapovať do databázy. Čiže vlastne takéto používam, čisté používam bez ničoho. No a nakoniec tu sú tieto views. Views sa robia vo Flasku takto, že poviem, že aká je ruta, teda akú úrovočku to má chytať a celé view je vždycky metóda, funkcia. Čiže táto funkcia robí to, že z event servisu listuje všetky eventy s tým, že ako aktuálneho usera pošlo usera, ktorého má v cookie momentálne, teda v sessione. Čiže pošlo to do eventov, no a aby sa user zúčastnil nejakého eventu, tak vlastne zoberiem, mi pošlo iba svoj e-mail a ja ho potom zaradím. Čiže z formuláru vyťahnem e-mail a tejto servise potom pošlem, že prihlás na tento event a prihlás tam usera s týmto e-mailom. A v tej servise sa potom user dohľadá a priradí tomu eventu. Že prečo tam používam keyword argumenty? Je to také zrozumiteľnejšie niekedy. Tak som si to zvykol robiť. Nie sú vynútené. To je len akože čisto len kvôli tomu prehľadu, že aby... Nie, no môžeš tam poslať attend event by user a event ide, čiarka e-mail, koniec zátvorky. A pôjde to tak isto. To už je Ruby. A vlastne ešte možno celá aplikácia potom vyzerá takto nejako, že mám tú aplikáciu, to sú tie interfejsy klientské, potom doménovú logiku a sú vytvorené rôzne porty, čiže napríklad ja mám porty pre web, tam je ten Flask uložený, pre databázu, tam sú implementácie repozitárov pre Postgres
a potom pre command line. Čiže tu je napríklad, že vytvorím aplikáciu a pustím interpreter Pythonový, v ktorom už budem mať nainicializovanú aplikáciu, ktorú potom môžem volať. Čiže tu je to mapovanie. SQL Alchemy môže fungovať v dvoch módoch, že mapuješ rovno objekty, alebo sa môžu namapovať najprv tabuľky a potom objekty na tie tabuľky. Tak ja preferujem ten ťažší spôsob, že najprv tabuľky a potom objekty. Mne sa to tak osvedčilo, že potom lepšie sa mi s tým robí. Čiže to je zase názov tabuľky, stĺpce, aké sú tam. No a potom mám repository, a to je že list events, current user, tam je už nejaký objekt, čiže z neho si vyberiem idečko a tu už skladám SQL, čiže querujem stĺpce, potom robím count, pridávam attendance table a grupujem dla eventu, čiže dostanem tam koľko userov je na danom evente. No a vlastne repozitár funguje tak ako factory nad domenovými objektami, čiže keby sa mi zmenila nejaká implementácia, že by som išiel do Monga alebo čo, tak si oddedím od toho eventu Mongo event alebo nejaký taký, lebo tam sú iba také active record objekty a tuto nebudem vytvárať event, ale Mongo event a bude sa to potom správať rovnako. To je všetko. Také otázky? Nič? Dobre, tak ďakujem.